Park kultúry a oddychu, v skratke PKO, je mestskou príspevkovou organizáciou zriadenou zakladacou listinou Mestského zastupiteľstva mesta Prešov zo dňa 1. mája 1992. Svoju činnosť riadi v zmysle štatútu. Poslaním PKO je zabezpečovať kultúrno-osvetovú činnosť, najmä umožňovať občanom oddych, spoločenskú zábavu, vzdelávanie, organizovať spoločenské hry, kvízy, usporadúvať vystúpenia profesionálnych a amatérskych umelcov a skupín, telovýchovné a športové podujatia, súťaže, prehliadky a festivaly. Uvedené aktivity sa sústreďujú v strediskách kultúrnej a osvetovej činnosti. Najznámejšou je historická budova Čierny Orol, kde sa organizujú aj oslavy významných výročí a udalostí súvisiacich s históriou mesta Prešov, osobností a organizácií pôsobiacich v meste Prešov. V týchto dňoch bolo vytvorené pracovné miesto informátorky ja odkedy som tu prišla do PKO, tak som cítila potrebu, aby bol nejaký prvý ten kontaktný bod v tejto inštitúcii, lebo párkrát sa už stalo, že prišiel človek, ktorý nevedel, kde má z lístky kúpiť, alebo sa nevedel zorientovať tu na, a nehovoriac o tom, že v tom vstupnom foaje takisto my si musíme chrániť náš majetok a je to taký, taký človek, ktorý ako urobí selekciu, že môže hneď osloviť alebo odpovedať tomu zaujímavcovi, ktorý príde do PKO a trebuje niečo vyriešiť, tak ako je to napríklad aj na meskom úrade, tam je kancelária prvého kontaktu, čiže niektorí klienti ani sa nedostanú na úrad, ale priamo vybavia všetko tam dole. Miesto bolo vytvorené v spolupráci s úradom práce, pričom 95% mzdy hradí tento úrad. Zároveň PKO vyhlásilo výberové konanie na obsadení miesta manažéra kultúry. V kritériách sa mimo iného uvádza znalosť legislatívy v oblasti kultúry a v oblasti verejnej správy, dobré organizačné a komunikačné schopnosti, samostatnosť, zodpovednosť a rozhodnosť. Žiadosť o účasť na výberovom konaní je potrebné doručiť osobne na sekretariát PKO v Prešové. Viac zistíte aj na stránke pk.proșov.k.